Dobrý deň, vítam vás na YouTube kanáli naplno.tv. Moje meno je Petr Akvica a dnes tu je so mnou Michaela Michalová. Ahoj. Ahoj. My sa dlhšie poznáme, takže budem ti týkať aj pred kamerou a budem ti hovoriť Miška, tak ako ti hovorím. To je Miška Michalová. Si môžete pozrieť na YouTube kanáli imcool.sk, kde má Miška svoju videovizitku. A prečo je tu? Je tu preto, lebo je najúspešnejšou autorkou portálu imcool za rok 2016 s najčítanejšími článkami. Mišku tu dneska máme na to, aby sme ju vyspovedali a ja tu mám pre ňu pripravených pár otázok. Moja prvá otázka na teba je teda, že kedy si začala s písaním ako takým? Tak bolo to v roku 2014 a taký prvotný impuls prišiel vlastne od mojich priateľov, ktorí pod jedným z mojich statusov na Facebooku reagovali slovami, že by som mala začať písať. Mne sa to zdalo najskôr také nemožné, že čo už by som ja mohla ľuďom povedať, ale potom som si povedala, že však prečo nie, vyskúšať to môžem. Najskôr to boli také dva opatrné články, no a potom som sa odhodlala napísať aj niečo na témy, ktoré mi v tej dobe veľmi prekážali, pretože v médiách prebiehala veľká manipulácia. Bolo to ohľadne vlastne Ukrajiny, ohľadne Ruska ako agresora, sankcií a vlastne potom neskôr to bola téma tých utečencov, migrantov variacich sa do Európy. Pamätáš si ešte, že kedy si publikovala svoj prvý článok a kde si publikovala? No jasné, bolo to na jeseň v roku 2014 a na portáli sme.sk. Prečo si na začiatok vybrala taký náročný portál, alebo teda náročné publikum ako na sme.sk? Tak na SME publikoval svoje články spisovateľ Pálko Baričák a vlastne to bol jediný dôvod, kvôli ktorému som si vybrala tento manipulatívny plátok. V podstate som v tej dobe vôbec neriešila to, že so svojimi opačnými názormi v podstate lesiem do jamy levovej. Že tam budem určite trňom v oku pre mnohých ľudí. Všimol som si teda, že už na SMEčku nepublikuješ. Aký je dôvod, prečo si prestala? Tak na SME prebieha dosť veľká manipulácia článkami. Vlastne tí blogeri, ktorí svojimi názormi nezapadajú do toho scenára, tak sú administrátormi vytláčaní do takej sekcie mimo výber, kde nevidíte vôbec fotku autora, nevidíte tam perex, čo sú prvé tie dôležité úvodné vety článku. Vidíte v podstate len v dolnom pravom rohu názvy článkov a mená autorov, ktorých administrátori zaradili mimo výber. No ale to, čo sa im bohužiaľ nedarí už zmanipulovať, je to, že ten článok v podstate môžu čitatelia nejakým spôsobom objaviť, napríklad tak, že som ho sama zazdieľala na Facebooku a potom tá čítanosť môže byť nakoniec veľmi vysoká a zrejme z toho dôvodu ma nakoniec zablokovali. Viem, že si následne publikovať články na Pravde. Chcem sa spýtať teda, že prečo ten prechod na tú Pravdu? A druhá vec je, že už ani tam nepublikuješ a že prečo to nepublikuješ? Dobre, áno, v podstate na Pravdu som preskočila zo SME a vlastne tam som práve publikovala článok, ktorý sa mi nepodarilo dať von na SMEčku, keďže som tam bola následne zablokovaná. Musím úprimne povedať, že na Pravde sa mi naozaj písalo veľmi dobre. Neprebiehala tam žiadna manipulácia, všetky tie moje články boli prehľadne zaradené medzi ostatnými, fotka autora, perex, proste všetko tak, ako to má byť. Navyše aj tí diskutujúci po článkami tam boli veľmi som si ich obľúbila, boli skvelí, vedeli slovami autora povzbudiť. A vlastne dokázali aj takými múdrymi reakciami ten článok v podstate ešte vylepšiť, ako keby aj doplniť, obohatiť. A takže za nimi, za týmito diskutujúcimi je veľmi ľúto.
Zároveň tam samozrejme boli aj takí tí kazisvieti diskusí, tzv. Troli, ale tak zase tých človek už vie veľmi rýchlo odhadnúť, pretože ich energiou je v podstate deštrukcia, oni kazia tú diskusiu. No a prečo som tam teda prestala písať, tak v podstate pri mojom predposlednom článku, posledný to už bola taká rozlúčka s portálom, tak pri tom predposlednom, ktorý sa týkal azylovej politiky a teda utečencov, mi boli zablokované zdieľania článkov. No a keďže každý bloger či autor si je vedomý toho, že jeho čítanosť stojí v podstate na zdieľaní, tak sa mi to samozrejme nepáčilo a hlavne nie, keď v podstate z môjho úsilia má ten blog v podstate výhody nejaké, hej, a že on mi nakoniec háže polená pod nohy, tak sa mi to samozrejme nepáčilo, tak som sa s blogom rozlúčila posledným článkom a na to mi následne napísali administratori, že oni s tým blokovaním nič nemajú, ale že to naozaj sú tam zablokované tie zdieľania aj lajky a že to ich technici preverujú. Tak a následne mi dali potom vedieť, že vlastne to samotný Facebook zablokoval, ale že s tým nevedia nič robiť. Tak ja som ešte napísala na Facebook, ale doteraz sa mi neozvali. Blog je stále zablokovaný, ale ako články sa tam dajú nájsť, ale nedajú sa zdieľať. Mm-hmm. OK, takže do tretice prispievaš na AMK.sk. Ako si sa dostala, prosím ťa, k amku.sk a prečo teda prispievaš na tento portál svojimi článkami? Tak myslím, že si ma oslovil práve ty s touto ponukou. Mne sa na tom najviac páčilo určite to, že si vylúčil akúkoľvek manipuláciu či cenzúru, pretože som po tých mojich dvoch skúsenostiach bola už naozaj dosť opatrná a nechcela som zase vliesť do niečoho takého, aby som dopadla zase zle. A zároveň sa veľmi páčilo to, že si Trenčan, takže komunikácia medzi nami je jednoduchšia. V podstate som presvedčená o tom, že komunikácia je alfa a omega akokoľvek vzťahu. No a doteraz teda som veľmi spokojná na portáli amku.sk. Píše sa mi tam veľmi dobre. Čiže je to dobre urobené? Ten systém administračný, alebo má to aj nejaké muchy? Treba to nejako doľadiť? Ja som veľmi spokojná, takže ja by som nič takéto tam nehľadala. Myslím, že hlavne to, že si môžem naozaj povedať, čo chcem a že si mi dal v podstate aj takúto možnosť, že sa môžem prejaviť aj cez takýto videorozhovor, to je super, to sa mi doteraz nepodarilo, takže sa myslím posunula ešte ďalej. OK. Miška, aký je tvoj osobný názor na obsah, ktorý vytvárajú mass media, také tie bežné najznámejšie? No tak podľa môjho názoru je to jedna veľká manipulácia. V podstate tie hlavné médiá slúžia ako nástroj mocných, prostredníctvom ktorého si usmerňujú vlastne tie procesy, ktoré v spoločnosti zahájili ich tým želaným smerom. V podstate v súčasnej dobe je to veľmi dobré vidieť. Taký vnímavý človek si dokáže poskladať mozaiku a dokáže nahliadnúť pod povrch, uvidieť zámer, ale taký človek, ktorý je ľahko ovládateľný, manipulovaný, tak ten vidí len povrch. V podstate v súčasnej dobe vidí len nejaké amorálne amnestie, videl film natočený na objednávku a v podstate koná presne tak, ako si tí mocní želali v podstate a svojimi emóciami krmi presne ten proces, ktorý mocní v spoločnosti zahájili. No ale čo je najdôležitejšie, tak ľuďom uniká zámer, prečo bol v spoločnosti spustený tento proces, vlastne parazitmi. Paraziti pracujú takým spôsobom, že sa počítajú aj s tým, že sa ten proces môže rozbehnúť rôznymi smermi a oni sa ich snažia mať všetky pod kontrolou. Jednou z možností, ktorá nenapadla len mne, ale napríklad aj pánovi Harabinovi, je pokus o rozklad Slovenskej republiky. Mňa osobne napadla paralela s rokom 1945, kedy
vlastne mocní tohto sveta potrebovali zničiť Slovenskú republiku. A v podstate sa mi zdá, že o niečo podobné sa môžu usilovať aj teraz. Nenadarmo sa hovorí, že národ, ktorý sa nepoučil z minulosti, si ju musí prežiť znova. Takže záleží len od múdrých, vnímavých ľudí, aby sme v podstate nenaskočili na tento vlak, ktorý tu mocný rozbehli, pretože nás môže dovesť do záhuby. Ak si položíme dôležitú otázku, ktorú si treba klásť vždy, keď sa v spoločnosti rozhorievajú vášne, ako je to práve teraz veľmi viditeľné, a tá otázka znie, v čí prospech to nakoniec má byť? V prospech občana? No ja veľmi silno pochybujem o tom, že sa tieto amnestie nejakým spôsobom vyriešia. Preto som presvedčená o tom, že ten zámer je tam celkom iný, ako nám predkladajú médiá. Čiže v podstate občan do toho môže byť len zatiahnutý a zmanipulovaný. Áno, v podstate... V podstate jemu to aj tak nebude nejako na prospech. No my už teraz po čase môžeme vidieť, čo sa v spoločnosti udialo pred tými rokmi, keď boli schválené Mečiarove amnestie. V čí prospech to bolo? Prospech pána Mečiara? No tak keby to nebolo nejaké nadnárodné riadenie, tak by nikdy nemohol byť takým spôsobom odstavený od moci, pretože on bol v tom období mužom číslo 1. Muž číslo 2 bol pán Lexa. No a kto sa následne dostal k moci? Akýsi železničiar, poskok cudzej mocnosti, ktorý následne povolil prelety lietadiel NATO, ktoré bombardovali Jugosláviu bez mandátu OSN a následne na to neprešiel v parlamente zákon o neprivatizovaní strategických podnikov. Naopak všetko sa začalo krásne rozkrádať. Nie, ja teraz netvrdím, že pán Mečiar bol svätý. Ako politik bol zatiahnutý do čierneho bahna. Ja nie som ani jeho obhajca, ani jeho kritik. Len sa snažím povedať, že na Slovensku v súčasnej dobe prebieha jedna veľmi dôležitá etapa a len od ľudí záleží na tom, či sa nám podarí prežiť bez újmy, bez toho, aby bola krajina nejakým spôsobom destabilizovaná. Keď si taký človek ako Demeš, poskok cudzej mocnosti a vysoko postavená marioneta tretieho sektoru, želá zrušenie Mečiarových amnestií, tak národ musí byť naozaj v pozore, musí si dávať skutočne pozor, čo vlastne sa sleduje, aký zámer, že ním určite nie sú zrušenie tých amnestií, ale je tam niečo viac. Teraz sa naozaj hrá o stabilizáciu alebo destabilizáciu našej krajiny. A je to všetko v našich rukách, ako sa to ďalej rozbehne. Či sa vlastne týmto mocným parazitom, ako ich ja nazývam, podarí zničiť všetko to, čo naši predkovia budovali, alebo niečo krásne zanecháme aj našim potomkom. Miška, teraz si hovorila niečo o nejakom nadnárodnom riadení a takisto dosť často spomínaš mocenskú elitu, ktorú spomínaš aj teda vo svojich článkoch. Parazitov. Po prípade nejakých parazitov, prosím ťa, že kto sú títo ľudia, ktorých takto nazývaš? Tak to by som hneď na úvod chcela povedať, že to, čo teraz poviem, je moja vlastná skladačka, ktorú som si poskladala počas rokov nejakého štúdia na internete či knihách. A takže ani ja nechcem znieť nejak manipulatívne, nech si každý utvorí svoj vlastný názor. Ja vám teraz ponúknem to, čo som ja zistila, čo si ja myslím. Je to naozaj veľmi náročná otázka, pretože ten vrchol pyramídy sa snaží spoločnosť riadiť utajene. V podstate sú to pre nás také šedé eminencie bez tváre, za to ich páky, bábky a tie nástroje, prostredníctvom ktorých si uplatňujú to nadnárodné riadenie, tie už môžeme vidieť. Prvý pod touto hlavnou mocou, ktorých by malo byť 11 plus 11, čiže 22, tak sú tam jezuiti, ktorí sú na tomto poste už celé stáročia a viac menej úspešne sa im darí riadiť spoločnosť tým želaným spôsobom tej vrchnej pyramídy. Práve títo jezuiti prekrútili a zdeformovali históriu našich predkov Slovenov a teda aj slovanského národa. Pod nimi potom sú ďalšie páky, také nejaké tajné spoločnosti ako
Bilderberg, trilaterálna komisia, Rosekruciáni, Slobodomurári, ovládajú náboženstva, ktorými manipulujú mysle ľudí, ovládajú politikov, rôzne mimovládne organizácie, spevácké či herecké osobnosti, ktorými manipulujú. A v podstate tieto bábky si ani neuvedomujú, že sú niekým manipulovaní, pretože tá informovanosť sa od toho vrcholu dole znižuje. Informácie v podstate znamenajú moc. Čím nižšia úroveň, tým aj menej informácií o skutočných zámeroch hornej 22-ky. Toto je hlavným dôvodom a príčinou toho, že sa od tej centrálnej moci, tak povediac, odčlenilo jedno krídlo, tzv. Národné elity USA, alebo mocné klany, ktoré vlastne svojím spôsobom teraz superia s tou pyramidou vrchnou. Čiže s tými mocnými hore na vrchu? Na vrchole pyramidy. Ten boj je v súčasnej dobe veľmi dobre vidieť v USA, kde tieto štátne elity bojujú s touto globálnou mocou a nechcú vlastne sa vzdať, pretože im ide o moc, kontrolu, riadenie spoločnosti. Ide im v podstate o všetko a takíto ľudia sú potom veľmi nebezpeční. No oni nedisponujú takými informáciami ako ten vrchol pyramidy, takže budú postupne odstavovaní od moci. A toto súperenie týchto mocenských krídel je v súčasnej dobe veľmi dobre vidieť aj na Slovensku. V podstate tu máme vysoko postavené figurky národných elít USA, ako je Kiska, Demeš so svojím tretím sektorom, Matovič. A potom tu máme vlastne tie bábky podporované globálnou elitou, tou globálnou mocou. A to sú Fico, Danko, Čarnogórsky. Informácie, čiže poznanie, sú jedným z hlavných druhov riadenia spoločnosti. V súčasnosti máme vo svete davoelitársky spôsob riadenia, kedy je ten vrch pyramídy ukrytý a poťahuje za špagáty svojim nesvojprávnym bábkám, tak, aby sa naplnili v konečnom dôsledku ich plány a zámery. Myslíš si, že sa s tým podľa tvojho názoru dá vôbec niečo robiť? Alebo teda, že bežný človek s tým vie niečo robiť? Pre ľudí je veľmi dôležité to, aby ten vrchol pyramídy začal byť viditeľný. Pretože my márne budeme bojovať s nejakými figurkami, s nejakými marionetami alebo radikálnymi moslimami, pokým nevidíme tie ruky, ktoré v podstate tieto bábky riadia. To je ako s chorobou. Neriečime ju, keď tlmíme iba následky. Musíme ísť po príčine ku koreňom. V podstate tá pyramída musí byť, začať byť pre ľudí, pre ľudstvo viditeľná. Potom sa začne jej moc rozkladať, rozpadať. Takže čo to pre obyčajného človeka znamená? No, že si musí vziať svoj život do vlastných rúk. Najväčšiu hlúposť, ktorú človek môže urobiť, že nechá myslieť za seba nejakých politikov, hercov, poblúdené samozvané osobnosti, ktoré neustále k niečomu vyzývajú. No, až pochopíme to fungovanie a riadenie spoločnosti, potom si v podstate človek začne postupne brať svoju moc späť. Môžeme následne vytvoriť nové riadenie, ktoré bude už konečne v prospech človeka, v prospech ľudstva. Podľa môjho názoru, paraziti pri svojich procesoch, ktoré spúšťajú spoločnosti, využívajú tzv. Hegelovú politickú filozofiu, téza, antitéza, syntéza. Čo znamená, že vlastne pri vytvorení nejakého problému, čo je akcia, čiže téza, počítajú s tým, že sa v spoločnosti vytvorí nejaká protireakcia, že to je tá antitéza, ktorú sa snažia zároveň usmerňovať tým ich želaným spôsobom, aby sa nakoniec dopracovali k tej syntéze, čo je ten zámer, o ktorom som hovorila a ktorý je veľmi dôležitý pre ľudí, aby práve tento zámer začali vnímať a chápať. A ten zámer nie je na povrchu, ale nachádza sa pod ním. Čiže sa musíme naučiť nahliadať pod ten povrch
pretože na povrchu je len to, čo parazíti chcú, aby sme videli. Nie to, čo my potrebujeme vidieť. Až to uvidíme, potom v podstate ľudstvo môže nad nimi zvíťaziť. Môžeme si ako príklad zobrať vlnu migrantov, že vlastne títo migranti, moslimskí migranti sú v podstate tou tézou, čiže sú pešiakmi mocenskej elity. Zároveň protireakciou sú tzv. Radikálni extrémisti v našej spoločnosti, ktorí sú antitézou a teda tým pádom sú takisto pešiakmi mocenskej elity. Že zámerom, teda tou syntézou tohto procesu je rozvrat spoločnosti, nepokoje, nastolenie riadeného chaosu a prílev ľudí s nízkym IQ, pretože títo paraziti nepotrebujú vnímavých ľudí, prebudzajúcich sa, ktorí si následne začnú uvedomovať, ako sa riadi spoločnosť a začnú si brať svoju moc späť. Oni potrebujú bioroboty, ktoré budú ľahko manipulovateľné, ľahko ovládané a budú v podstate spĺňať tie ich plány, zámery. Extrémistov, radikálov a tak ďalej. Na týchto bola vytvorená nová jednotka NAKA. Čo na to hovoríš? Alebo čo si o tom myslíš? Tak myslím si, že vznikla na podnet alebo na tlak z Bruselu, keďže je teraz pre tých parazitov potrebný extrémizmus a keďže v našej spoločnosti takmer žiadny nie je, tak ho treba umelo vytvoriť. Na toto majú, sú v podstate spoločnosti infiltrovaní takí ľudia, ktorí zámerne vytvárajú v spoločnosti takéto extrémistické nálady, takže ľudia musia byť veľmi opatrní a vnímaví. Takže keďže sa počíta s tými extrémistickými náladami, tak musela vzniknúť aj nejaké kladivo na týchto ľudí a tým je táto novodobá inkvizícia, čiže NAKA. Slečna Sheila poslúžila len ako nástroj mocných na vyvolanie týchto extrémistických nálad. Preto je pre ľudí naozaj dobré, aby si všímali tých, ktorí ju podporujú, ktorí za ňou stáli, pretože buď sú nevedomí, plitky, alebo sú to vlastne poskokovia týchto kvázi parazitov. Mne osobne sa nezdá, že na Slovensku nejak veľa extrémistov a preto neviem, či je takáto jednotka potrebná, teda neviem, či máš opačný názor a či si myslíš, že teda tu máme veľa extrémistov a že naozaj takú jednotku tu potrebujeme. To, ako sa to vezme, tak svojím spôsobom som aj ja extrémista, pretože extrémne milujem Slovensko, ale viem, ako si to myslel, viem, na čo si narážal, takže naozaj si nemyslím, že táto NAKA je na Slovensku potrebná. Slováci sú jeden čistý, pokorný národ, ktorý odmieta akúkoľvek agresiu, čo je veľmi dobre vidieť v spojitosti s akciami NATO. Jednoducho nám prekáža akokoľvek agresia, čo skutočne svedčí o evolučnej vyspelosti národa. Niečo také čisté a pekné môže národu skutočne vyčítať len niekto taký plitký a amorálny, ako je pán Kiska, Hríb, či nejaký Smatana. Takže keď už sme sa tu teda bavili o pánovi prezidentovi, tak sa chcem opýtať, aký máš ty názor na situáciu okolo Ruska? Považuješ ho za hrozbu pre Slovensko, tak ako pán prezident Kiska? Tak to by som hneď na úvod chcela povedať, že pán Kiska pre mňa nie je prezidentom ani nejakou autoritou. Myslím si, že je len takou bábkou a nástrojom mocných, prostredníctvom ktorého si naplňajú nejaké zámery a ciele. Tento pán apeluje na ľudí, na ich morálku a charakter, ale obávam sa, že ani sám nevie, čo tie slova znamenajú.
Takže s jeho názormi, čo sa týka hlavne globálnych záležitostí, väčšinou nesúhlasím. A to sa týka aj tohto, čo si sa teraz pýtal. Naozaj si nemyslím, že Rusko je hrozbou pre Slovensko. Stačí sa pozrieť na mapu sveta, pozrieť sa, kde všade majú základne Rusy a kde majú tie základne NATO. NATO systematicky obklúčuje Rusko. A táto aliancia, ktorej sme aj my členom, je podľa môjho názoru agresorom a dávno si neplní funkciu, pre ktorú vznikla. Nie je obranná, ale útočná. Stačí sa trošku obzrieť do minulosti a môžeme vidieť, čo všetko už napáchali, čo po nich zostalo, rozvrátené krajiny. Tie krvavé stopy naozaj nezmaže žiadny čas. Vždy si vedeli nájsť nejaké zámienky na tie humanitárne bombardovania a podobné veci. No to, čo po nich zostalo, je jedna veľká deštrukcia, krv, popol, nešťastie. Nechcem teraz vyznievať priveľmi prorusky, ale mám v sebe nejaké intuitívne cítenie, morálku a charakter a tie mi ukazujú, kde je asi pravda. No neznamená to, že by som si prijala, aby bolo Slovensko v područí Moskvy, rovnako ako si to neprajem, aby bolo v područí Washingtonu či Bruselu. Veľmi si prajem, aby Slovensko bolo jedným suverénnym štátom, ktorý bude mať priateľov nielen na západe, ale aj na východe. Keď sa tu bavíme o tom Rusku, tak sa ťa chcem opýtať, aký máš názor na obsadenie Krymu, že či to bola podľa teba anexia, alebo že či to na to Rusko malo právo, alebo si myslíš, že to bolo presvedčenie a vôľa obyvateľov, celého obyvateľstva? Tak, myslím si, že to Rusko urobilo najlepšie, ako sa v danej situácii dalo. Pán Putin bol v podstate pritlačený do kuta a jediné, čo mu zostávalo, aby vlastne svoju krajinu aj ľudí žijúcich na poloostrove uchránil pred krvavým konfliktom, bolo vlastne pričlenenie Krymu k Rusku. Keďže Američania už mali svoj vlastný plán s Krymom, a takisto ako sa cudzia moc rozťahuje na Slovensku, takisto je tomu aj na Ukrajine. Štátny prevrat bol financovaný USA a pomáhali pri ňom aj také osoby, ako spomínaný už pán Demeš. Čiže Slováci. Čiže aj nejakí Slováci. Nastrčené osoby už skupovali na Kryme pozemky a vlastne Američania už len čakali na to, kedy ich nová proamerická vláda na Ukrajine požiada o pomoc vlastne s tými proruskými separatistami na východe Ukrajiny. Vlastne by si následne im aj povolí postavenie novej základne na Kryme. Takmer v kuchyni Ruska, a to v podstate, nie v podstate, ale určite pán Putin riskovať nemohol. Čo sa týka samotného pričlenenia Krymu k Rusku, tak to prebehlo tým najlepším možným spôsobom, a teda referendum. Referendum malo nesmierne vysokú účasť, až 83%, a z toho 96,7% ľudí sa vyslovilo za pričlenenie poloostrova k Rusku. Osobne si myslím, že Krym patrí Rusku nielen z toho historického hľadiska, ale hlavne z toho ľudského. Že tým ľuďom v podstate môžu vytrhať korene len násilím. Oni veľmi dobre vedia, kam patria. Áno, že je tam aj etnická skupina krymských Tatárov, ale čas už ukázal, že sú spokojní s tým, že bol Krym pričlenený k Rusku. Nedá sa nevšimnúť, že často píšeš aj na témy, ktoré sa dotýkajú v podstate konšpiračných teórií. Nemáš obavy, že ťa ľudia začnú zaraďovať medzi konšpiračných autorov? Nie, nebojím. Tí ľudia, ktorí vidia len povrch, tak tí ma tam už dávno zaradili. A to sa v podstate ešte stále krotím v tom, čo napíšem, a pretože je toho oveľa viac. Viac čoho? Čo by si chcela napísať? Alebo že čo ti nedovoluje to napísať, lebo? Asi to, čo mi nedovoluje napísať, lebo by už ma možno začali považovať nielen za konšpiračného autora, ale možno aj za blázna, pretože tých informácií,
ktoré sa ku mne nejakým spôsobom dostávajú, je oveľa, oveľa viac. No ale ja sa naozaj nie som nahnevaná kvôli tomu, že, ma, že nás takto škatulkujú, pretože ja sama som bola napríklad možno tak dozadu nejakých 6 rokov stratená, tiež som si myslela, tiež som videla len to, čo sa nachádzalo na povrchu, nevedela som si nejaké informácie poskladať do nejakej takej zmysluplnej mozaiky. Našťastie pre mňa sa to začalo meniť zhruba v roku 2010, kedy som začala prechádzať takou akousi osobnostnou transformáciou. Dostala sa, tak povediac, na emocionálne dno, z ktorého mi neostalo nič iné, len sa vyškriabať hore. Áno, takže v podstate aj na tom dne tam sa už nebojuje, tam sa už len prijíma a vlastne tá prázdnota, ktorá príde, vytvorí nejaký priestor na to, aby mohli prísť nejaké nové impulzy, nejaké rozšírenie vedomia a možno človek nakoniec sa dopracuje k tomu, že zistí, kvôli čomu tu je, kvôli čomu prišiel na, to, na túto zem. A začneš si brať svoj život späť, začne si v podstate uvedomovať, že ho má vo vlastných rukách a svoju zodpovednosť voči nemu, voči tomu svojmu životu. Miška, čo sa vďaka tomu uvedomeniu, ktoré teda u teba nastalo, hovoríš, v roku 2010 u teba všetko zmenilo? Okrem toho teda, že prišli nejaké nové impulzy. Tak nebolo to vlastne, že od toho roku 2010, že hneď, ale proste bola to taká postupná cesta. Ale prvé také, čo bolo najviac badateľné, bolo hlavne môj zdravotný stav. Že hoci som nikdy predtým nebola nejak veľmi chorá, ale nejaké neduhy som predsa len mala. Mala som nejaký chronický zápal močových ciest, občas ma bolievala hlava, alebo som mala bolestivú menštruáciu. No ja som si v podstate v tom roku 2010 uvedomila, že acylpirin, ktorý som si naposledy kúpila, že už je po záruke, že už ho vlastne ani nepotrebujem. Tak som zistila. Už si ďalšie nekúpila. Ďalšie som sa nekúpila, lebo som ho nepotrebovala. Tak do lekárne som v podstate prestala chodiť od tej doby. A osobne si myslím, že je to hlavne z toho dôvodu, že som dokázala sa nejak vysporiadať vnútorne so svojimi nejakými emocionálnymi blokmi, že som sa ich pokúsila vytiahnuť na povrch, pochopiť, prečo ku mne chodia nejaké tie emócie deštruktívne, z jakého dôvodu sú tam. A tým pádom som ich dokázala nejakým spôsobom pretransformovať a zmeniť na uvedomenie, na pochopenie. V podstate pochopenie je svetlo. Myslíš si, že tento nový spôsob vnímania alebo myslenia súvisí aj s tým tvojim písaním? No, absolútne. Keby som nezmenila to vnímanie, tak by som nikdy nenabrala odvahu písať. Niekde by som si to tam v tej svojej vlastnej bubline uchovávala a nedostalo by sa to na svetlo sveta. No, preto myslím si, že každý človek, ktorý nejakým spôsobom tvorí a dáva von zo seba to, čo sa nachádza v jeho vnútri, je veľmi dôležité pre túto spoločnosť. Uzamkni dušu, uzamkneš sám seba. Oslobodi ju a oslobodíš sám seba. Človek je vlastne projektom vlastnej duše. Myslím si, že tých otázok bolo už celku dosť, takže dám poslednú, alebo teda takú zdvojenú, že čo by si chcela ľuďom povedať prostredníctvom tohto videa na záver? A poprípadne niečo na seba prezerať, napríklad, či piješ kávu. Tak hlavne by som im chcela povedať, aby sa nebali hovoriť, písať a robiť to, čo cítia vo vlastnom srdci. Novodobý človek by mal byť smelý. Aby sa nebal vybrať na cestu uvedomenia, poznania a hlavne, aby sa nezlakol toho, čo tam môže objaviť, toho svojho vlastného démona. No, oveľa náročnejšie je objavovanie tej temnoty kolektívnej, spoločenskej, ľudskej. Tam je neskutočne veľa utrpenia, zneužívania, krvi. Každý jeden človek, ktorý sa vyberie na tú cestu uvedomenia, sa jedného dňa dopracuje do momentu, kedy si uvedomí,
že sme zatiaľ len otrokmi alebo nejakými rukojemníkmi systému, v ktorom žijeme, takzvanom Matrixe, že prvok masovej kontroly bol úmyselne zabudovaný do systému. Boli nám pridelené nejaké roly, úlohy a my sme pri tom všetkom stratili svoju ľudskosť a hĺbku. Zlomilo to našu slobodnú vôľu a my sme si celkom prestali hájiť svoje záujmy a prenechali svoju moc parazitom. No všetko závisí od nás, dokedy budeme ešte účinkovať v tomto divadle. Čím múdrejší a vnímavejší budeme, tým odolnejší bude náš národ. No je dôležité si uvedomiť, že s touto temnotou, s tými parazitmi sa nedá bojovať nenávisťou, zlobou a hnevom. Dá sa ich poraziť jedine uvedomením. Pre ľudí či ľudstvo je dôležité vybrať sa na cestu, ktorú im ukazuje srdce, charakter či morálne hodnoty. No ešte si sa tam niečo pýtal? Či máš rada napríklad kávu? Alebo že či preferuješ čaj? Tak. Že aby si nám niečo prezradila teda aj o sebe. O sebe? Takéto veci ťa zaujímajú, áno? Tak. No a pijem aj kávu. Ale radšej si dám čaj. Stačí? Ano, také ano. Osobné. Miška, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a za tvoj čas. Ak sa vám toto video páčilo a dopozerali ste ho až do konca, tak ho prosím zdieľajte, aby sa o ňom dozvedelo čo najviac ľudí. Ak sa vám páčilo ešte viac, tak mu dajte aj palec hore a nezabudnite sa prihlásiť aj na odber nášho YouTube kanálu naplno.tv. Ďakujem a majte sa pekne.